Chcem si možno hodiť turetu. Asi to bude nejak strieľať. Možno mu to dá nejaký kill. Alebo ja neviem. Ja nemám poňatie absolútne, čo sa tu narobí. Ó, zabil som tako. Poďme si ako prvé zahrať Galactic Assault. Upozorňujem, nebudem v tomto absolútne vôbec dobrý. Budem sa snažiť povystrihovať také tie nudnejšie časti. No, okej. Okay. Zistil som, že strieľanie do hlavy je trošku efektívnejšie. Ale nemôžete sa pri tom moc hýbať, no tak sem som teda nechcel ísť. A potom máme ešte štít. No, a práve Marek to len týpek. OK. No samozrejme, získavate Battle Body, za tie potom môžete používať týchto hrdinov. Je tu Han Solo, je tu Rey, a sú tu nejaké tieto lietadla, blbosti, stíhačky. What the fuck? Nie je to asi moc logické ju teraz pikovať, ale prečo nie? Nevidím dôvod, prečo by som mal mať iba takú pištoľku, keď všetci ostatní sú úplne super na armorení a ja tu nám bežím v pyžame s pištoľkou a mám turetu vo vrecku. To je celkom nelogické, aspoň teda takto vyzerá. Sem si môžeme hodiť turetu a nechápem, čo to bude robiť, ale asi to bude nejak strieľať, možno mi to dá nejaký kill. Ešte som stále nenošiel to, čo robí moje Ečko. Aha, tam je niekto, dúfam, že ma nevidel. Asi nie. Mne sa páči skôr pohľad z prvej osoby, lebo je tu viacej proste. Jak si to spravil? Tyhle, ja to chcem. Dobre, idem zistiť, jak sa roluje. A few moments later. Budeme rolovať. V kuse. A nemôžem viackrát. No tak. Je tam cooldown. Ďalší mŕtvy. Mne toto mi ide. Toto ma baví asi najviac zo všetkých modov. No, či máme speed na... Tamto máme zvýšenie niečoho, nice, to sa mi páči. OK, to bolo fajn. OK, ďalší dole, tak sa mi to páči, to je celkom dobré. No, musíme zničiť tú loď, alebo môžeme zničiť respektíve ostatných hráčov. Čo mi celkom ide. Viete, skilly z elite. O, to som nechcel. Ďalší dole. Shit. Jeden cruiser dole. Skoro som dal hráča. Kde je? No, musíme zničiť tú loď. Veď som mu dal headshot. Come on, 5 HP. Ja... Neviem, poviete, po čom stredám, ale to je asi fajn. No to si robíš srandu. Za 3, 2, 1... Aha, tam je takto. Skoro až za to, že nie zo strechy. Aká náhoda.